Skutočná čierna krása alebo rozprávkový žrebec sú len niektoré z lichotivých prezývok, ktoré ľudia používajú pri odkaze na Frederika Veľkého, 16-ročného frískeho žrebca a hrdého držiteľa neoficiálneho titulu Najkrajší kôň na svete. Frederik sa narodil v Holandsku a do Spojených štátov ho doviezla Stacy Nazario, majiteľka konskej farmy Pinnacle Physians v Arkansase, keď mal 6 rokov. Stacy uviedla, že vedela, že na ňom bude niečo zvláštne, keď ho prvýkrát uvidela a jej inštinkty sa ukázali ako správne. Frederik vyrástol a niet divu, že dnes patrí medzi najkrajšie kone na svete. Dokonca aj ľudia mu jeho vzhľad závidia. Fotografie Frederika Veľkého sa pred niekoľkými rokmi v lete stali virálnymi potom, čo boli nespočetne veľakrát zdieľané na rôznych platformách sociálnych sietí. Ľudia jednoducho nemohli uveriť, ako nádherne vyzerá. Má nádherné svalnaté telo s lesklým kabátom a tečúcou čiernou hrivou, ktorá akoby tancovala vo vetre. Niektorí boli presvedčení,